Odteraz, keď budeme vnútri, ma vôbec neoslovíš mojím vlastným menom. Luboš Brestovanský pre teba na chvíľu neexistuje. Jasné? Dobre, Luboš, Odteraz už nie som Luboš. Ako ti mám hovoriť? Hovor mi John. Som John. Dobre. A čo ja? Ty sa voláš Roman. Roman Sloboda. Takže odteraz si iba Frank. Jasné, Luboš. John. Jasné. John? Áno, Roman? Frank. Aký Frank? Ja som teraz Frank. Jasné. Tak čo? Si pripravený, Roman? Ideme na to, Luboš. Ideme na to. Masku. Ja, masku. Ja nič nevidím. Ja som oslepol. Daj si tú masku poriadne. Už vidím. Ideme na to. Všetci ruky hore, toto je lupežné prepadnutie. Ruky, prepadnutie. Pán Brestovanský, pán Sloboda, dobrý. Dobrý. No tak čo, zase do práce? No, tak nejako. A zase John a Frank? No, presne. Ale nie. Akože nie, Lubo, veď sme Frank a John. Dobre, Roman, ale vieš, že musíme používať krycie mená. Áno. Viete čo, tak ja si odskočím a vy zatiaľ pracujte, dobre? Jasné. Dobrú. Ruky hore, toto je lupežné prepadnutie. Okamžite ruky hore, toto je lupežné prepadnutie. Ruky hore. A dajte pokoj. Ruky hore som povedal. Iba mi na hrb hovorím. Dajte ruky hore. Odkedy si my dva týkame? Pardon. Okamžite dajte tie ruky hore, toto je lupežné prepadnutie. Ježiš, to už je 12, mám obed. To čo robí toto? Však ona nás tu zamkla. No, zamkla. Kam išla? No, hovorila, že je 12, že má obed. Aha, teplá strava je teplá strava, ale my môžeme dostať aj bredy. Na nás ohľad neberie nikto. No, presne. Čo urobíme? Počkáme? Počkáme. Tuším, už ide. Už odomýka. Čo? Aký bol obed? Kúra s rýžou, menučko, na hovno. Kúra z rýžou je dobré, ne? By si už si dal. No. Čo, chutilo? Nie, nechutilo. No ale toto je lupežné prepadnutie a už by ste nám konečne mohli dať tie prachy. Môžem si aspoň trocha oddychnúť, áno. Mám denne pol hodinu na obed. Myslíte, že sa stihnem za pol hodinu v kľude naobedovať, áno? A potom, prečo som taká nervózna, keď dojdem sem a hneď musím robiť 5 minút? Dobre. No. Prečo ja musím byť furt taký empatický? Lubo, čo je to empatický? Hovor mi, Lubo, Roman, ty sa to nenaučíš. V akcii som John, ty si Frank. Jasné, Lubo, takže ja som... Počkaj, ty si... Ešte raz! V akcii je Lubo John a Roman je Frank. Keď ste sa tak dohodli, tak to tak aj dodržujte. Lezete mi na nervy. Jasné? Raz a navždy. John, Frank, Frank, John, Frank. Jasné? Je to jasné, Lubo. Ďakujem. John, Frank. To
Toto je lúpežné prepadnutie, dajte nám tie peniaze. Dobrý deň. Pán Červenka, dobrý deň. Prišiel som si vložiť nejaké peniaze. A koľko to bude? 20 000. Počkajte, vypíšem vám potvrdenie. Toto je lúpežné prepadnutie, dajte sem všetky peniaze 20 000. Bože môj, vy ste lúpežní prepadníci? Nie, my sme prepadní lúpežníci. Dajte sem tie prachy. Bože môj, prečo práve ja? To je takisto jak s tým mobilom. Je tam presne 20 000? Áno. Roman, zdrháme. No padáme, Lubo. John, Frank! Jasné. Stojte! Nevideli ste vo vnútri podozrivého človeka? Jeden taký tam bol. Áno, tak utekajte, mali sme hlásenie lúpežného prepadnutia. Stojte! Mene zákona ste zatknutí za lúpežné prepadnutie. Ja, ale veď ja som si bol len uložiť peniaze do banky. Á, to už poznáme, čo? Áno, vy, pán Červenka, vy už máte záznam. Vy ste nás drhli do človeka. Vy ste ukradli mobilný telefón. Vy ste najnebezpečnejší zločinec na svete. V Európe.